Čaute všetci, dnes som sa rozhodla, že vám ukážem môj interaktívny kalendár s menami, na ktorom som fakt dlho robila. Takže momentík, ja si len otočím obrazov. Takže toto je moja úvodná stránka, tu si vypíšeme pekne kalendár. Tak, ukáže sa nám tu takýto kalendárik, klikneme si na ňo a už tu máme takýto kalendár s menami, na ktoré keď si klikneme, dajme tomu Vladimíra, tak ak bude s nami spolupracovať samozrejme internet zase, tak sa nám ukáže numerologický význam daného mena alebo akéhokoľvek iného mena, na ktoré si vlastne v tom danom kalendári kliknete, hej. Ak by vám chýbalo vaše alebo iné meno, ktoré v tom kalendári nenájdete, budem vďačná, keď mi ho napíšete a ja ho v prípade času a chuti určite doplním. Ahojte a prajem vám krásny deň.